šatách belasých, ako minári hrajú doma šach a spokojní sú s dobrým počasím a všetci vedia, že je nedeľa a kto si oči rukou zacloní, ten vidí, že obloha je veselá a že má v ruke žltý balónik. O druhej idú všetci do sádu a utrácajú veľa peňazí za kolo, točia za čokoládu a všetky komíny sú bez sazí a ľudia vravia, to je šťastný deň a nestane sa im nič nemilé a netušia, že to je preto len, že kominár tam chodí v civile. Večer sú všetci krásne ospalí a vravia, ledva stojím na nohách. z komína čierna noc sa vyvalí. Na strechách zaspí malá obloha, len z parku ešte počuť škripot kôl, keď zametač svoj vozík nakloní. Má ho dnes krásny samý stadión a na dne jeden žltý balónik. O druhej išli všetci do sádu a utrácali veľa peňazí za kolo, točia za čokoládu a všetky komíny sú bez sadzí a ľudia vravia, to je šťastný deň a nestane sa im nič nemilé a netušia, že to je preto len, že kominár tam chodí v civile. Laj, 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 la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, la, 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 laj. La, laj, laj, laj. Hop, hop, hop. Ďakujeme pekne. Dobrý večer. Na ďalšom večierku Feldekovci so svojimi hostiami vo Včku. Zabudol som povedať, že dnes sa nemal spievať žltý balónik, ale žltá loptička by bola lepšia na záver piesne, pretože dnes je mimoriadny večer. Preto som si pořídil na tento mimoriadny večer aj mimoriadny kostým. Moja žena, keď to videla, sa ma spýtala, či som sa zbláznil. Vysvetlil som, že som sa nezbláznil, že to nie je nič neprimerané tomuto večeru, pretože to je sako vo farbe wimbledonskej trávy. A kým sa teda dostaneme bližšie k Wimbledonu, chlapci hovoria, že ešte kvôli väčšiemu napätiu by bolo dobré ešte jednu pesničku na úvod. Katka má obľúbenú pesničku, nechce sa mi pracovať, že nové patráva je. Ja si myslím, že to je veľmi vhodná pesnička, pretože tu máme takých hostí, ktorí sú veľmi leniví, ktorí nikdy v živote ešte nepracovali a všetko, čo robia pre radosť. Svoju aj našu.
taký bol Miro Cipár, Ľubo Dobrovoda, taký bude aj náš dnešný host. Ale najprv pieseň Ženové potravoje. Som za mrežami, či sa mi to sníva. To slnko oblokom sa ako bachár díva. No nepodá mi kľúč, mňa jeho zlatý lúč von nepozýva. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi trucovať, túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Vôňu ruží lásky tuším, vdýchla som, blúdila som s tebou, v nebi bela som a zrazu na zemi vo väzení sa prebudím. Nechce sa mi pracovať, nie, nechce sa mi ani trucovať, túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Stíchol byt, sama byť, sa znova naučím, s tou myšlienkou stať sa milenkou, sa si rozlúčim. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi trucovať, túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Sa znova naučím, s tou myšlienkou stať sa milenkou, sa si rozlúčim. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi ani trucovať, túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement m'oublier. Puis j'en fume. Ďakujeme pekne. A teraz už pome. Neodchádzajte, predstavím vám niekoho. S kým ste sa ešte nestretli osobne možno. Alebo hej, stretnete sa znova. Pozývam na javisko nášho krásneho, slávneho dnešného hosta. Ale kam sa nám podiel? Kde ho mám hľadať? Idem naproti. Dominika Cibulko. Aby bolo na Dominiku vidieť čo najviac a na mňa čo najmenej, pretože ja by som tu vlastne ani nemusel byť. Ale keď sme začali tým pome, kde sa vzalo to pome? V ktorom regióne? V regióne. To je bratislavské? Ide? Dobre, takže áno, je to bratislavské. Môj vzor bol Dominik Hrbatý a keď som bola ešte menšia, tak mladšia, menšia je zlé slovo, takže som vždy chodila sa na neho pozerať a on sa proste pozbudzoval pome a to mi tak utkvelo a aj tým, aký bol strašný bojovník, takže on bol taký pre mňa vždycky vzor. Takže od neho to mám, som to trošku tak odkopírovala, ale jemu to nevadí. Je to veľmi blízke, ale aj mne, lebo ja som sa narodil v Žiline a tam vždy, keď sme sa stretli teda na štadióne, my fanúšikovia žilinského futbalu, k tomu sa ešte dostaneme, tak
na tribúne bol jeden človek, ktorý mal nádherný hlas. Prerušíme to. To je Katka. Poď sem, Katka. To je Dominika. Rišo. To je náš saxofonista a klavirista a to je Ivo Jankovič. Áno, Dominika. Tak, to som chcel urobiť a zabudol som na to. A o čom sme hovorili O vlastne? tom, Hovorili sme o Žiline. Tam bol na tribúne vždy človek, ktorý pred zápasom, keď bolo ešte ticho, mal nádherný hlas a zaspieval Oj, me Žilina. Takže to pojme žilinské je blízke tomu pome. A vám je blízka Žilina trošku, Dominika? Vieme, že všetci vieme, že ste z Piešťan. Ale... Dobre, to je správne. Ale my vieme zase, my Žilinčania, že tak začiatkom 50. rokov chytal za Žilinu brankár, ktorý sa volal Kaclík. áno, Kto je to? môj detko. Detko! Žilinčianka! Je aj naša. Potom ho vystriedal môj spolužiak, ktorý sa volal Rufus. Ten chodil so mnou do triedy dokonca, ale potom skončil niekde v Sparte, takže takto tie naše športové... Ale ak vám do toho môžem skočiť, tak ja na tom budem stále nad tým rozmýšľať, to sako a musím pochváliť, to sako je úžasné, takže ako fakt, to sako je, strašne vám svet. A keby ste prišli ešte k nám do kúpeľne, čo by ste tam videli? Mám tam úterak z Wimbledonu a to som dostal od vás. Tak. Takže my, fanúšikovia, sa máme dobre, Dominikiny. Takže Žilina trošku je v génoch, Žilina? Tak moji aj starorodičia sú vlastne, z maminej strany sú z Piešťan a tuším to bolo tak, že vlastne tatino, detko tam išiel chytať, takže to bola taká tá spojitosť. Ale mne je Slovensko celkovo veľmi strašne blízke aj tým, že vlastne cestujem vždy, keď prídem domov, alebo keď už len idem zo Švechatu a vidím Bratislavský hrad, tak som taká, že Ježiš, som doma. Ako ten pocit neviem ani opísať, ale je to pre mňa niečo strašne vzácne. A takže ja sa všade snažím zviditeľňovať Slovensko, kde môžem, kde chodím aj na turnajoch, vždycky to hovorím, že vlastne som zo Slovenska a sme malá, ale pekná krajina, takže tak sa snažím trošku zviditeľňovať to naše Slovensko, pretože veľa ľudí vo svete si nás zvykne mýliť a to som vždycky taká nadurdená, že ľudia nevedia aj niekedy, že kde sme, no. Takže to vyzerá, Dominika, tak, ako keby ste toho Jana Botu tam v tej kaviarni vyvesili vy. Áno, toto bolo. Tak toto bolo úplne neskutočné, pretože sme boli v New Haven, to je asi 50 kilometrov od New Yorku, tam som hrala turnaj a sme v jednej ázijskej reštaurácii a zrazu sedíme a boli pred nami vlastne ako keby také sklá a tam vidíme, že normálne napísané po slovensky, pozeráme na to, my sme to museli odfotiť a normálne tam bola tam básnička po slovensky napísaná, takže to bolo fakt akože neuveriteľné, že tak sme v New Yorku, v New Haven a toto sa stalo, takže to je moje mami najobľúbenejšia taká historka. Pretože tam visia básne slávne rozličných národov, to som sa dozvedel od vás, ale aj od mamičky. Áno. A nechýba tam ani úryvok zo smrti Jánošíkovej. Horí ohník, horí na Kráľovej holi. Presne tak, presne. To, že ho nakládol 12 sokoli. 12 sokolovia bieli, akých ľudské oči viacej nevideli a tak ďalej. Viem toho kusisko. Ale ja som si rozmýšľal, čo vám donesiem dnes a tu sú dve hry. Z dreva vyrezané, na skle malované. Jednu som napísal, druhú som preložil a v tej, ktorú som napísal, je citovaný ten Jan Boto, ktorého ste videli aj v tej kaviarni. Tak to je prvý darček. Ďakujem. No ja si myslím, že keď Dominika je taká šťastná, keď sa blíži späť do Bratislavy a vidí už z diaľky Bratislavský hrad, to už nepotrvá dlho,
pretože už sú plány rozličné, ako to obstávať mrakodrapy, škaré dymy zo všetkých strán. Ale dúfajme, že sa to tak skoro nestane. Presne tak, dúfajme, že nie. Ten hrad je krásny, aj ako metafora je to taký stolček hore nohami. A my ho máme aj v piesni, ktorú pre Katku zložil Jaroslav Filip. Takže možno v tejto chvíli nášho rozprávania ako hudobný darček by mohla ísť pieseň Bratislavská káva. Pri krásnom modrom Dunaji sa Bratislava budí a Dunaj beží ako film, čo ľudí neunudí. Hneď z rána Bratislavčania sa do kaviarí trúsia a Dunaj ten svoj krásny film si znova pozrieť musia. Duní Dunaj a vlna za vlnou sa valí po kaviarenských oknách ako po plátnach kín. Duní Dunaj a vlna za vlnou sa valí. Ten film sme milovali, už keď sme boli malí. V nejakom kine na svete sa nehrá krajší film. Pri krásnom modrom Dunaji sa Bratislava budí a Dunaj beží ako film, čo ľudí neunudí. A zrazu noc je pred nami ako bratislavská káva a hrad je hore nohami a drieme Bratislava. Na plátnach okien hasne deň a to je jasná správa, že treba zavrieť kaviareň, veď ráno sa zas vstáva. Duní Dunaj a vlna za vlnou sa valí, no tak čo, nech si ten film ďalej beží len. Duní
noci sa z neho môže spokojne stať náš sen. O krásnom modrom Dunaji sen sníva Bratislava. Len Dunaj beží ako film, len Dunaj nezaspáva. Ďakujem. Dunaj beží ako film, aj rok beží ako film. Máme marec, ale keď som sa sem dnes chystal, tak mi náhodou padli do rúk noviny zo soboty 17. januára. A tam je Dominika vo výbornej nálade, v krásnom postoji svojom, vždy víťaznom, a je tam rozhovor vlastne, to je rozhovor tesne Pred začiatkom Australian Open tento rok. Vlastne keď išlo o to zopakovať ten vlaňajší úspech, keď ste sa dostali do finále s tou čínskou tenistkou a ten turnaj nakoniec nebol oveľa horší však, takže ukázalo sa, že sa dajú veci zopakovať a tu hovoríte aj... A musím povedať, že keď som z neho odchádzala z toho turnaja, tak jasné, že som bola sklamaná, keď som prehrala so Serenou, ale to, že som to dokázala tak kvázi tak obhájiť, ako nehrala som finále, hrala som štvrťfinále, ale každé štvrťfinále na Grand Slame je úžasný výsledok, ale tým, že som to dokázala vlastne zopakovať pod takým veľkým tlakom, akým som sa nachádzala, tak to mi dalo strašne takú veľkú silu, takže to bolo tú silu cítiť aj z toho rozhovoru. Veru, vnímam toho, takýto úspech je už u ľudí zapísaný, na taký sa nezabúda, už vám to prískne. Avšak keď tam bol človek raz, určite je v jeho silách to zopakovať. Keď aj nie hneď teraz, určite mám schopnosti v sebe to ešte raz dokázať. A tak ďalej. Srší z toho sebavedomia. Lenže človek mieni, samozrejme, Pán Boh presne mení. to som chcela povedať, že papier znesie toho veľa, takže človek to musí naozaj tak cítiť, lebo... Ja si myslím, že tí novinári to cítili, že ten turnaj bude aj tohto roku dobrý. Oni vám držali palce, hoci nevždy tí novinári držia palce. No tak to určite, a hlavne niektorí špeciálne, ale je aj veľa dobrých výnimok, ktorí naozaj fandia, sú pozitívni a podporujú, aj keď je to ťažké a presne naozaj nie je to len také klišé, ale vtedy, keď sa človeku nedarí alebo potrebuje pomoc a vtedy zistí, kto ho má naozaj rád a kto mu naozaj fandí, pretože presne taký istý rok som mala ja minulý rok. Prvý pôrok sa mi úžasne darilo, druhý pôrok, presne ako tu píšem, bol taký unavený, vyčerpaný a to bolo presne to, kedy sa ukázalo, kto mi naozaj fandí a kto ma má ráda a kto nie, no. Máme vás všetci radi. Tak dúfam. Až to bude na vaše srdce priveľa toľko lásky. Wow. Ale samozrejme, tento rok sa začínal úžasne, viselo to vo vzduchu, no a potom prišlo to, s čím človek musí pri športe a vôbec v živote rátať, a to znamená, začala pobolievať päta. A ja si myslím, že moje otázky sa v tejto chvíli budú kryť s tým, na čo sú zvedaví aj hostia tohto večera. Všetci sú zvedaví na vaše zdravie. Dokonca prišli aj vynikajúci lekári tu vpredu sedia. Traubnerovci, Šímkovci. Je tu aj Peter Belan? Pozdravujem. Aj ten sa chystal. Pozdravujem. Pozdravuje Dominika. Všetci sú pripravení vám pomáhať, ale predsa len by našich dnešných divákov zaujímalo. Vieme, že sa operácia vydarila, hojí sa noha. Ktorá noha to bola? Presne, ľavá noha vlastne, Ľavá preto noha. mám A takéto ťapky, pretože môžem nosiť iba takéto pánky, kde si môžem zohnúť zatiaľ petu, pretože tá achilovka je ešte stále citlivá. Tak začnem od začiatku. Mne sa tento problém začal tvoriť pred presne 3 rokmi, keď som
som začala cítiť bolesti achilovky, ale zistili sme vlastne, že tá achilovka je úplne v poriadku, máme peknú, čo musím zaklopať, lebo to by bol ozajstný problém s achilovkou, ale mne sa začal vytvárať výrastok vlastne túto napätie a pod achilovkou. Takže on mi tlačil do achilovky a bolo to strašne bolestivé. No ale každý športovec je taký, že pokiaľ sa mu nepovie, že tak teraz stop a nemôžem ani vstúpiť na tú nohu, tak dovtedy som to tlačila, až prišiel ten moment, keď som došla vlastne po Australian Open tento rok domov a išla som do Belgicka na turnaj a tam mi to naozaj už tak silno, dá sa povedať, že ruplo, že naozaj som musela už potom postúpiť tú operáciu, pretože ten výrastok bol tak veľký, že mi začal zasahovať do achilovky a vlastne môj doktor mi povedal, že Domino, tlačíš to pred sebou už 4 roky, ale musíme s tým niečo robiť, pretože sa ti môže roztrhnúť achilovka a to už by bol naozaj veľký problém. Takže teraz som vedela, že musím ísť na tú operáciu a hovorím, doktor je veľký profesionál, sa mu zverila do rúk a zvládol to výborne. Takže hneď po operácii mi povedal, že Domi, bolo to fakt tak veľké, že malo to trvať 1 až 4. operácia a som ti tam čistil 2 hodiny, lebo bolo to naozaj veľké ten výrastok, takže zachránil mi nohu a našťastie dúfam, že na ten Wimbledon sa vrátim v plnej sile. O tom nemôžeme pochybovať, lebo čo sa tu teraz práve dozvedáme, že tie veľké úspechy tých posledných 4 rokoch dosahovala zranená Dominika. A čo čaká tie tenistky teraz, keď vyjdete na kurz zdravá? Teraz som nechcem tak hovoriť, že som bola zranená, aby ma teraz proste ľudia lutovali. Hej, to určite nie. Ja som proste, mám pri sebe výborných ľudí, mám výbornú fyzioterapeutku, ktorá mi tú nohu stále dávala dokopy. Hej, takže ja som veľa tých zápasov bolo aj, že ma to bolelo, každé ráno som to musela rozcvičovať, nemohla som na to ráno vstúpiť, takže bolo to o to horšie, že naozaj mi to strašne veľakrát stúhlo a mala som s tým naozaj problémy. V 3. sete už som to mala veľmi, veľmi unavené, takže ja dúfam teraz, že to dobre zrehabilituje a bude to v poriadku, ale naozaj ten posledný rok, až ten pol rok bol veľmi ťažký, aj tá noha ma neposlúchala, takže asi to tak malo byť a škoda, že zostalo počas teraz mojich najobľúbenejších turnajov. Vlastne teraz sa hrá turnaj v Miami, kde som sa minulý rok dostala do semifinále a tým aj vlastne do prvej 10 v prvýkrát v mojom živote, takže na to mám také krásne spomienky, ale asi to tak malo byť a nastúpim až na Wimbledone. Wimbledon, s tým rátame s úspešným Wimbledonom a inak medzi rečou len o povrchoch. Ktorý povrch je pre takú nohu, ktorá sa rekreuje najlepšie? Tráva, betón, antuka? Najlepší je asi tá tráva, i keď najhoršia je antuka. To je úplne najhoršie, pretože tým, jak sa vlastne šmíka, máte do šmiky takže tam nie je taký pevný podklad a tam sa mi to vždycky najhoršie zranilo na tej antuke. Takže ten betón bol ešte ako tak a tá tráva je asi najlepšie. Takže začnem na takom mekučkom, ale na betón ja nedám dopustiť, to je môj najobľúbenejší povrch. Tak toľko o povrchoch. Tak zatlieskajme ešte k tomu Wimbledonu. A bolo by možno teraz dobre o niektorom z tých povrchov zaspievať pieseň. Máme o tých povrchoch nejakú? Máme niečo o betóne? Máme niečo o antuke? Máme niečo o tráve? Dá sa Dominika hrať aj na snehu? Nie. Tak zaspievame Tombela Neš. Inak autorom piesne je Salvatore Adamo. Tombe la neige, padá sneh a teba niet. Tombe la neige, počujem len šanson znieť. Padá láska z veží, bola, svet je tombola. Sneží a len sneží, padá sneh a teba nie. Väzením sa stal môj svet spoza bielých mreží. Znie tombla neže,
neže. Počujem len šanson znieť, už ti nezáleží na mne, kamarát. Inú máš už rád, neplačem, to sneží. Padá sneh a teba niet, väzením sa stal môj svet. Spoza bielých mreží znie to na neže. Spoza bielých mreží znie to na neže. La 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 la. Ďakujeme. Penisu sa ešte vrátime, ale teraz, keď sme vlastne uviazli niekde uprostred tej zdravotnej prestávky, možno by bola na mieste otázka, všetko zlé na niečo dobré, hovorí sa, že tenis je aj v hlave, čiže si... Hlavne v hlave. Keď oddychujú nohy, si užíva hlava však. Ja som počul už, my sme sa s Dominikou už radili o tomto programe, takže viem, ako trávi tento kvázi voľný čas a trávi ho úžasne. Nevynechá nejaké divadelné predstavenie. Proste robí to, na čo, keď je plná sezóna, nie je až toľko času. A mňa potešilo, že ste videli aj premiéru mojej hry. Ako som stal Lomidrovo kráľom. Áno. Bolo to vlastne, a to bolo, tuším, ešte... Tam smerujeme, áno. Áno. To bolo ešte minulý rok, áno, ale pravda je tá, že ja mám strašne blízko k umeniu, k divadlu a k týmto veciam, takže ja si to naozaj teraz kvázi užívam tým, že chodím na predstavenia a strašne sa z toho teším. A vlastne minulý rok to bola tuším premiéra, ako sa stalo Minulého kráľom a bolo to naozaj úžasné, keď v niektorých chvíľach aj ja som sa bála a decka vedľa mňa tiež, takže, ale bolo to naozaj, bolo to krásne a ja môžem byť len hrdá, že poznám takého človeka, ako ste vy. Takže tak, trošku aj vám musím zalichotiť, lebo ja už ste mi tu toľko zalichotili, že už... No tak vy ste vynikajúca na celom svete, tak my skromní ľudia, nám stačí, že sme najlepší na Slovensku. Ale bavili sme sa aj o tom, že sa vám páčila aj inscenácia, samozrejme, teda pripomeniem publiku, možno to vie, že inscenáciu režíroval Ondro Spišák, syn môjho priateľa, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, takže ja teraz spolupracujem so synmi. A páčilo sa mi, keď ste povedali, že ďalšie predstavenie, ktoré vás chytilo, bol Sen Svetojanskej noci v Astorke. A čo ja vravím? No zase ten Ondro Spišák. Takže páčia sa vám jeho režie, takže vám odporúčam aj ďalšie krásne predstavenia. On hráva aj v Šiatri, niečo sa odohráva v Nitre, niečo aj vo svete, režíruje po celom svete. Aj Ondro Spišák je svetový. Takže, a čo ešte pekné ste videli? Fúha, čo ešte pekné? Tak dneska sme boli na... Neskúšam vás. Nie. Dneska sme boli na obchode na Korze a tam ma vlastne pozvala Zuzka Kronerová, to bolo veľmi pekné, ale veľmi rada, ja sa veľmi kamarátim s Zuzkou Šebovou, ona má veľa predstavení v takom alternatívnom divadle Gunagu, určite ho poznáte, takže tam veľakrát chodíme do Astorky, takže máme taký pestrý, zo všetkého niečo. Vkus máte dobrý. Ďakujem. Na vkus Dominiky si pripíme, ale toto nie, toto sa piť nedá. Tak nie. A čo ešte? Ja o vás viem z toho nášho rozhovoru, že
keď ste bola školáčka, tak ste rada recitovali a že čo to bola Krista Bendová, čo ste s ňou súťažili? To bolo opäť z našej police a to nikdy nezabudnem. Ja som to mala tak strašne naučené a mňa to tak strašne bavilo, ale prišla som proste na to javisko a tým, jak som trémistka vlastne doteraz, ale keď som bola decko, tak som bola až taká neskutočná trémistka. Rodičia si nevedeli so mnou dať rady a boli z toho, nie že nešťastní, ale bolo to také, že naozaj videli, že niečo viem, len som to nevedela podať pred ľuďmi a začala som recitovať, no a proste z tej trémy som sa v polke zastavila a to mám doteraz pred očami a ďalej som nepokračovala. Takže celá škola vlastne tam bola, no a tým som nepostupila a pamätám si, že to hovorí mamine ono, že Ježiš, to si nevedela na to spomenúť, však sme to spolu trénovali 3 týždne. No ale akože, no tak... Bolo to také, bola som veľmi smutná z toho, ale to bol asi taký môj posledný pokus o recitovaní, no. No vidíte, ale toto, čo sa vám stalo, je náhodou veľmi dobrý recept, ako si nakloniť srdce niekoho, kto je v hľadisku, alebo kto to režiruje. Z okolností včera bežal v televízii film o Ondříčkovi, ktorý režiroval aj konkurs a v tom konkurze sa toto... Prosím? Ako sa volal ten film? Či to bol dokument? Nie. Áno, to je ale taký hraný dokument. A v tom dokumente sa toto isté stalo tej Viere Křesadlovej. Že prišla k mikrofónu a nič, ani hnúť. No a ako sa to skončilo? Má krásne 2 deti s režisérom. Takže to sú tiež prekrásne zážitky. A keď už sme načali túto tému, mimo tenisovú, tak ešte chvíľku pri nej ostanem. Povedzte nám niečo, ako sa vám hralo vo filme. No tak vo filme, keď teraz som robila nejaký rozhovor a sa ma pýtali, však Dominika, vy ste mali nejaké, lebo ja strašne vlastne obdivujem aj divadlo, aj tých hercov, pretože keď som vám mala, som vlastne tak túžila potom, aj teraz ich strašne obdivujem za to, čo robia a mi hovorí, však Dominika, však vy už ste hrali vo filme a ja, že no tak nebudeme si tu hovoriť, že som hrala vo filme, hrala som proste neviem, v nejakom seriáli, došla som a povedala som, ja som Dominika Cibulková, tak to není moc hranie, si myslím. Akože nemusíme z toho robiť nejakú veľkú vedu, ale potom naozaj úžasný zážitok, čo som mala. Minulý rok sme natáčali Moje povstanie a to bolo asi 5 takých krátkých 8-minútových filmov. A vlastne tam som nič nehovorila, iba som utekala pred Nemcami, bola som partizánka. A to bolo, ale to musím povedať, že to bolo naozaj celodenné natáčanie a to bol zážitok na strašne dlhú dobu. Naozaj to bolo niečo úžasné a prvýkrát som bola tak naozaj blízko takého ozajstného točenia a bolo to niečo úplne úžasné. Bol tam strašne veľký tím ľudí a to, jak sme to točili, bolo to naozaj niečo neskutočné. Takže toto bol taký jeden z najväčších takých zážitkov pre mňa mimo tenisových, jak som povedala aj tým, že vlastne k tomu tak inklinujem, tak sa mi to strašne páčilo. Dominika herečka. A keď ale sa ja si myslím, že, prepáčte, že vám skážem, ale ja si myslím, že aj tí tenisti musia byť niečím exhibicionisti, musíme byť, pretože naozaj hráme pred toľkými ľuďmi a proste keď to nevnímame, že hráme, ale tiež ukazujeme niečo zo seba, čo vieme a ja si myslím, že je to tiež každý tenista musí byť nejaký trošku exhibicionista, keď je schopný sa postaviť pre toľko 1000 ľudí na takom štadióne a podať svoj najlepší výkon. Takže... A nakloniť si publikum. Tak, presne Minule tak. som sa díval na Djokoviča, okrikol sa na publikum a už mu potom nefandili až do konca a myslím, že ten zápas prehral. Stačí jeden taký okamih. Vám sa to nestáva? Presne tak. Tak mne sa to Vy sa usmievate na publiku? No, nie, počas zápasu sa ani moc nejako neusmievam, to by som nepovedala, ale mávam také, že napríklad keď sa je na lavičku, alebo ja mám takú zásadu, že som nie nikdy nepríjemná na rozhodcov. Jasne, že keď ma niekto nahnevá, tak proste mu idem povedať svoje, ale napríklad na zberačov veľa tenistov, keď je nervózny zo zápasu, tak potom to prejavujú tým, že kričia na zberačov, keď niečo zberač loptiček zle urobí, tak si to proste na ňom vybije tú zlosť, ale ja som taká strašne príjemná a vždycky viem proste tie medze, že vždycky sa snažím povedať, že je to len tenis, je to len tenisový zápas, ktorý proste nič sa nezmení v mojom živote, keď ho vyhrám alebo prehrám. Tak vždycky sa snažím tak zachovať takú tú ľudskosť v sebe a proste byť taká trošku nad vecou. Keď to nejde, keby to išlo, tak... Publikum hrá väčšinou s vami. Áno, veľakrát. Oni ma majú veľmi radi, pretože naozaj som jedna z najmenších tenistiek a
ich strašne motivuje a sa im páči to vlastne, aká som strašne bojovná, jak také tie moje emócie prejavujem na kurte a to je proste niečo, čo nikdy som nemala naučené alebo hrané, je to proste tým, aká som a tie emócie si myslím, že mi veľakrát pomáhajú zdolať ťažké zápasy, i keď sú niekedy na škodu, pretože keď tie emócie vás prevalcujú, tak potom je to ťažšie, ale ja s tým bojujem a niekedy to dobré a niekedy horšie s tými emóciami. Ale diváci ma majú veľmi radi a mňa napríklad po minulom roku, po tej Austrálii aj po tom prvom pol roku dobrom, tak ja teraz prídem a vlastne tí tenisoví fanúšikovia proste sledujú tie turnaje, buď sú z hocikáďa Ázia tak a proste oni naozaj sledujú tých tenistov úplne všade a keď dojdeme, ja neviem, napríklad do Ameriky a ľudia, Američania kričí pome, tak to je to veľmi zábavné, ale je to strašne také, že som úplne taká hrdá, že wow, to je super. To sú americkí Slováci. Nie. Minule sme tu mali v hľadisku Mira Cipára a ten pochádza z Kisu, odkiaľ pochádza aj ten astronaut, čo bol na mesiaci. A Miro mi hovorí, že prišiel nedávno do krčmy, tam niekde v Turzovke, a tam všetci to je teraz v móde, nadávať na Ameriku. A on sa tak rozčúlil, hoci tam Cipára sa to nepodobal, a tam kričal na nich, a odkiaľ vy pochádzate, kde boli vaši rodičia, prarodičia, kde zbohatli, kde si zarobili na to pole alebo na ten dom. A oni hovorí, áno, v Amerike. Tak teda prestaňte s tým antiamerikanizmom, lebo vás zbijem, utíšil tam celú krčmu. Takže to platí. To platí, tam je, v Amerike je plno Slovákov a to oni naučili aj celú Ameriku. A keď oni nie... Trošku aj ja. Keď oni nie, to som práve chcel povedať, že keď oni nie, tak vy. Možno ste to naučili aj ich, ak náhodou zabudli. Dominika, ešte ostaňme teda pri tom umení chvíľočku, pretože toto je o prítomnosti alebo nedávnej minulosti, ale kde si je pred vami budúcnosť a keď máte, tak rada umenie a o čom snívate, že budete robiť, keď skončíte s aktívnou činnosťou o tých 20-30 rokov? Wow, tak toto je veľmi, veľmi ťažká otázka, veľakrát mi kladená, ale mám teraz 25 rokov, tenis by som, tak to sa nedá povedať, chcela by som hrať tak 5-6 rokov, hej, ale akože keď budem mať 30 rokov a budem v prvej desine, tak určite si myslím, že ma to nebude lákať skončiť, hej, ale mám také ciele hrať do 30, 31, 32 rokov, uvidíme, ako to pôjde. No a potom uvidím, teraz hovorím, je to ešte za strašne dlhú dobu, mi teraz príde a uvidíme, človek sa formuje a čo ma bude vtedy vlastne potom zaujímať a ja mám vlastne teraz svoju nadáciu, aby hviezdy nehasli a z nej podporujeme úspešných kvázi Slovákov a preto sme sa rozhodli urobiť tú moju značku Domy, ktorú mám a vlastne časť z výťažku predaja tej značky ide na tú moju nadáciu, takže možno niečomu takémuto sa venovať, alebo uvidím. No a ja sa veľmi teším aj na to, keď budem mať potom rodinu. Na Dominikinu rodinu tento potlesk patrí už tej budúcnosti a veríme, že sa tá budúcnosť vydarí tak ako tá prítomnosť, aj ten doterajší váš život, pretože všetci vieme, ak to nevie, tomu to povieme, že všetko, čo Dominika dosiahla hlavne svojou vlastnou záľubou. Pretože ona hovorí, že je jedna z najmenších tenistiek, samozrejme nie je to pravda, je jedna z najväčších. Pre nás to je jedna z najväčších. Ale boli časy, keď vás považovali za jednu z najmenších, že ste neboli perspektívna. Dokonca, ja teraz nechcem zvázať debatu do nejakého negativizmu, tu nie sme na negatívne spomienky, ale predsa len museli ste si svoje miesto pod slnkom vybojovať sama. Keď nie v Piešťanoch, chodili ste kde, do ktorej... Áno, chodila som vlastne potom... Od začiatku bolo to tak, že vlastne začala som hrať tenis v Piešťanoch a presne keď proste dieťa začne hrať tenis, tak tam najviac tých rodičov ovplyvňujú tí tréneri okolo, hej, a tým, že som vlastne bola vždycky najmenšia a taká najslabšia, tak tréneri rodičom vždycky hovorili, že proste to nemá zmysel a tak, ale ono to bolo o tom, že ja som strašne chcela hrať ten tenis, keď sa pozriem spätne, viem, aké to ťažké, tak si hovorím, že kde sa to proste v tej mojej hlave zobralo, že ja to dokážem a ja som o tom aj nepochybovala, hej, proste ja som chcela byť tenistka a hotovo, akože nič iné som si aj nepripúšťala. Takže to bolo možno niečo také
také dôležité. No a potom vlastne sme odišli z Piešťan, lebo tam sme sa nejako nepohodli a išla som trénovať do Čiech, tam som trénovala tuším rok, kde som aj rok chodila do českej školy, no tak to boli pre mňa akože silné zážitky, ale už na konci, koľko som mala, 11 rokov a stále mi bolo viac a viac smutno domov, takže postupne som došla do Piešťan a takto sme sa dostali do Bratislavy, no a tu už sme zostali, takže ale bolo to vždy také, že naozaj musela som si vydobiť takéto svoje miesto a to so mnou išlo vlastne až vlastne do 14 rokov, potom do 18 rokov, až potom, keď som prešla do žien, tak nikdy som nebola typ, ja neviem, ako napríklad Šarapová, ktorá proste má 2 metre a dopredu má proste rešpekt urobený už aj pred tými hráčkami, aj pred ľuďmi. Hej, ja som vždycky ten rešpekt si musela nejako vydobiť a bolo to iba tými výsledkami a vlastne tým, ako som hrala. Takže, ale ja som to nikdy nejako tak nevnímala. Proste patrí to ku mne a taká som a ma to aj určite nejako informovalo ako človeka. Tak to budeme aj my žiť. Dominika nám ukázala cestu. Sľubujem vám, že aj zvyšok svojho života aj ja tak prežijem a pokúsim sa byť taký úspešný ako vy. No, tak vy už ste. Mám na to ešte nejakých... Koľko, pani profesorka? Radšej sa nebudem pýtať. Do stovky je ďaleko. Čo by sme teraz dali, akú pesničku? Aké počasie máte najradšej? Keď je teplo, slnečno, zima? Jasné, Slnečno, leto. A môže byť aj veľmi teplo? Áno, môže byť, neviem. Na to som zvyknutá. Dáme si úpek. Cole Porter, muzikálu Kiss Me Kate. Oni nevedia, čo poviem. Musia byť pripravení na všetko. Ty pobaviť si sa pokúšal už. Ono ťažko byť v tomto úpeku muž. Ty pobaviť si sa pokúšal už. No ťažko byť v tomto úpeku muž. Keď na perách sa mi rozteká rúž, veď je úpek dnes. Je úpek dnes. Je úpek dnes. Ty vypotiť si sa pokúšal cit. No ťažko byť v takom úpeku fit. Ty vypotiť si sa pokúšal cit. No ťažko byť v takom úpeku fit. Čo vypotíš, to ti vytopí byt. Veď je úpek dnes. V tom úpeku každý rád má kľud. Tempo spomalí riečný prúd. Žiadnej rybke sa nechce ani hnúť. Všetkým rybárom visí prúd. A keď to začne páliť, človek vie sa len zvaliť. Spí aj pes, neozve sa ani oles. Proste je úpek dnes, je úpek dnes. Je úpek dnes. Je úpek dnes. Dnes ty uhasiť si chcela aspoň smet. No ani byť, čo v tom úpeku niet. Ty uhasiť si chcela aspoň smet. No ani byť, čo v tom úpeku niet. Kým nalejú sa tu vyparí hneď, veď je úpek dnes. V tom úpeku každý rád má kľud. Tempo spomalí riečný prúd. Žiadnej rybke sa nechce ani hnúť. Všetkým rybárom visí prúd. A keď to začne páliť, človek vie sa len zvaliť. Túži muž po žene, všetko sa do žene nahradí.
keď sa ochladí, proste je úpek, dnes je úpek, dnes je úpek, dnes je úpek, dnes. Ďakujem vám pekne. Jednu z tém, ktoré sme si dohodli, je taká obľúbená téma veselý zážitok. Máte nachystaný? Wow. Počkajte, veselý zážitok. Zabudli ste si nachystať veselý zážitok. Už to samo o sebe je veselé. Tak Som jej slúbil Dominike, že ju nebudem zaskakovať, že budeme robiť len to, na čom sme sa dohodli, ale môžete naštartovať vy nejaký a možno sa pridám. no ja som z tej Žiliny a mám tenisové zážitky. Žilina bola, už som to spomenul, že tam bývali dorastenecké majstrovstvá Slovenska, potom sa presunuli do Považskej Bystrice a neviem, kde bývajú teraz. Ale za mojich mladých čias bývali v Žiline. A my sme mali v triede vynikajúceho tenistu Ivana Pochabu a my sme pritiahli na tie kurty spolu s ním, lenže on mal talent a my nie. Takže s ním hrali tí najlepší hráči a my sme tam len zavadzali. My sme sa dostali vlastne na tie kurty, až keď už sa stmievalo a pomáhali sme skladať siete, ale ešte nás pustil, Romek sa volal, správca kurtov, ešte nás na chvíľu pustil na kurty. A už bola tma a dal nám staré lopty boli čierne a hrali sme. Takže potom, keď som sa dostal na kurty za svetla a s bielými loptami, ja som to nevedel trafiť. Ja som naučený hrať po tme s čiernymi loptami. Tak, to je výborné, ale mňa sa na teraz napadlo tým, mne nikdy napadne nejaká moja vtipná historka, ale ja sa veľmi dobre priateľím s Natou Hejkovou, neviem, či ju poznáte, naša najlepšia trénerka basketbalu a s ňou sme sa rozprávali, ona je strašne super žena pre mňa, veľmi ju obdivujem a ona bola vlastne pred 2 rokmi s nami na Wimbledone, bola s nami v tom dome, lebo tam sa vždy prenajíma ten dom, a vlastne, alebo kto chce si prenajme taký ten dom okolo toho Wimbledonu a ona navarila nám obed, také proste nejaké kuracie mäso, bolo to úplne úžasné a sme obedovali a ona hovorí sme sa rozprávali, ona hovorí, no ale viete, čo mne sa stalo? Že proste, lebo ja milujem ľudí, ktorí zo seba vedia robiť srandu, takisto ako ja som proste taká istá a ona hovorí, že v tej najväčšej ére, keď vlastne trénovala Ružomberok a boli takí boli strašne dobré, boli veľa v televízii a tak proste ona išla boli s babami niekde v nejakom meste, to je jedno, išla do trafiky si niečo kúpiť a tá pani tak na ňu pozerá a tak. A Nata si tak hovorí sama pre seba, že fúha, to je akože však tá ma určite spoznala proste a ona tak furt nevedela, jak tá pani v tej trafike, jak má nejako ju osloviť alebo tak, ona si niečo vypýtala noviny alebo tak a ona vlastne, a Nata si tak hovorila, že no tak tá určite ma pozná z telky alebo tak, to tak proste robilo dobre a potom nakoniec tá pani, že a že vy si tá colnička, čo sme sa včera videli. No, takže Nata hovorila, že a hneď mi padlo sebavedomie do súterénu, ale to sú také strašne úsmevné historky. To bola prvá, čo ma teraz napadla, no, na takové. A nie je moja zrovna. Je výborná a vlastne ona je tiež príkladom toho, že ten šport je v hlave. Tak ako ten tréner Kozák to dal do poriadku tým hráčom v hlavách, pretože v nohách majú to isté, čo mali aj predtým. Sa hovorí, že je to... Áno, je to, ale ešte v tom... Dva výroky sú teda o tenise, úplne protichodné. Jeden hovorí, že tenis je v hlave a druhý hovorí, že tenis sú nohy. Tak je to všetko dokopy. Je to všetko dokopy, ale teraz už je proste taký... tenis sa tak strašne posunul ako všetky športy, že všetky baby už aj čo sú okolo 100, 150 alebo aj 200, proste všetky sú maximálne fyzicky pripravené, tenisom pripravené a tam proste jediné, čo je vidieť ten rozdiel, niekedy tá technika je rozdiel, ale hlavne tá hlava, že proste že tie najlepšie hráčky sú strašne silné mentálne, sú strašne silné v hlave a aj keď napríklad taká tá horšia rankingovo baba sa môže doťahovať, môže viesť, ale proste tá lepšia hráčka vždycky vie, že proste tým je lepšia niečím a v tých najdôležitejších momentoch ukáže tie svoje najlepšie kvality. Takže to je strašná sila, ale
keď sa bavíme, vy ste hovorili o tom Kozákovi, tak ja si neviem predstaviť robiť nie individuálny šport, že by som proste bola napríklad basketbal alebo futbal, takže a zase napríklad moja najlepšia kamarátka bola bývalá basketbalistka, bola tiež reprezentantka a ona vždy, keď ma vidí na zápasoch, tak hovorí, že proste, že ja normálne klobúk dole pre tebou, ja by som nedokázala byť sama na tom kurte, lebo naozaj proste ten tenista je tam sám, jasné, že má v tej loži ten svoj tím, ale proste na tom kurte a na tom ste tam iba sami, nikto vám nepomôže, ani keď sa vám nedarí a tak, takže sám si človek musí iba na seba spoľahnúť, no. Takže to je také. A povedať si pome. Tak, presne tak, no. Tajomstvo poznáme. Čo by sme teraz zahrali, Dominika? My sme tu hovorili pred chvíľou v šatni, to je nové, na tom sme sa nedohodli, že vlastne by sme mohli ísť po tých turnajoch slávnych, alebo tých úspešných a dať si nejakú pesničku primeranú. Vy ste vyhrali turnaj v Rusku však? Áno, v Moskve, to bol vlastne prvý turnaj, hej. V Moskve. No, tak môžeme si dať Rusku. Ona je síce rómska, ale rómske kapely ju rozšírili po celom svete. Dáme si Rusku? To je na počesť Dominiky. Aby si niekto nemyslel, že z iného dôvodu to spieva. Darogoj длинною, alebo u nás dotyky náhodné. Už tak nenápadne sa ťa otec teraz bude dotýkať. Aké sú najkrajšie dotyky? Leteli sme v trojke Garabina, zvábila nás luna do polí. Keď si na tú noc dnes zaspomínam, zas ma srdce túžbou zabolí. Dotyky náhodné a tóny lahodné, váš mužný hlas sa nedá zabudnúť. To sa vám zvádzalo, keď trojku hádzalo, až doteraz mám v ústach vašu chuť. Čo si vtedy povedali telá, o tom navždy mlčte, prosím vás. Prečo musím žiť dnes osamelá? Kam s tou trojkou cvála potom čas? Dotyky náhodné a tóny lahodné, váš mužný hlas sa nedá zabudnúť. To sa vám zvádzalo, keď trojku hádzalo, až doteraz mám v ústach vašu chuť. Laj, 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 jechali na trojke s bubencami a vdali melkári a gaňky. Когда by мне теперь за вами душу бы развеять от тоски. Луною, да с весной той, что вдаль звенит меня, да с той стариною, да с теми струною, что по ночам так мучила меня. Лай, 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 la
Ďakujeme pekne. Malo to priaznivý vplyv aj na Dominiku ľavú nohu. Takže sme radi, že prispievame k rekonvalescencii. Ale inak, keď sme pri tej Moskve a pri tom vyhratom turnaji, to bola Antuka však. Nie. Čo to bolo? To bol tvrdý povrch, to bolo v hale. Ale to bol posledný turnaj v roku. A akej farby bol ten povrch? Zeleno-červený. Preto mi to pripomína Antuku, ale nebola to Antuka. Čiže bol to obľúbený povrch. Áno. Takže je akýsi pomer medzi úspechmi a obľúbeným povrchom, alebo niekedy to dopadne aj naopak? Nie, určite áno. Tak u mňa aj špeciálne v tom, ktoré miesta mám rada, kde sa cítim dobre a tak ako s týmto teraz trošku pracujem, pretože ja keď nemám niektoré miesto rada, alebo proste nie som rada v tom meste, tak aj ten môj výkon niekedy tak vyzerá. Takže teraz na tom tak trošku pracujem, lebo naozaj sa chcem ešte zlepšiť a toto sú veci, ktoré vlastne mi môžu k tomu dopomôcť. Takže, ale tá Moskva, proste na to nikdy nezabudnem. Vždycky mala som, tuším, som mala 20 rokov, áno, presne 20 rokov som mala a všetci už proste hovorili, že jak je to možné, viem poraziť tie najlepšie hráčky, ale ešte nikdy som nevyhrala turnaj. A vlastne týždeň predtým som hrala finále v Linci. A došla som do Moskvy a bola som dosť unavená a presne som to tak brala, že proste posledný turnaj v roku som bola taká uvoľnená. No a porazila som tam aj Zvonarevu, aj naozaj veľmi, veľmi dobré hráčky, takže to bol taký turnaj, na ktorý nezabudnem a je taká úžasná spomienka. Keď pôjdete Moskva, je to pre mňa taká pozitívna energia. I keď tam, neviem, ako tam, keď človek dojde, tak ľudia tam nie sú až takí pozitívni. No. Ale mne sa to spája s vyhratým turnajom, takže ja to tam mám rada. Ono je to tak, že tie rozbroje robia politici, tajné služby, ja neviem kto, ale potom, keď idú astronauti, vydržia aj rok spolu v tej medziplanetárnej stanici. Takže medzi tým spolužitím Rusov a Američanov to nie je také hrozné. Ale máte pravdu, že minulý rok, keď som tam hrala, tak som prehla v prvom kole a už mi tam nebolo tak veľa vecí sympatických ako pred 5 rokmi, takže áno, spája sa mi to s tými tenisovými výkonmi, aké tam podám. Však by sa presunuli do Ameriky, aj tam ste vyhrali turnaj. Tam som vyhrala, tuším, dva turnaje. Jeden bol tam, kde bol ten Jan Botov, však? New Haven ste vyhrali? Nie? Áno, ja som vyhrala... Stanford. Ja som vyhrala Stanford a vyhrala som Carlsbad. Áno. A štvrtý bol v Mexiku, v Acapulku. Takže čo keby si sa presunuli z toho Ruska do Ameriky? Do Ameriky? Máme jednu takú americkú pieseň, ktorú... Lebo už ste si iste všimli, že spieva aj Ivo Jankovič, má sympatický mladý muž, to má nádherný hlas. Keď predstavujem kapelu, minule sme mali koncert a na konci nejako to predstavanie kapely vyšlo na ňo, tak on predstavil nás všetkých, okrem seba, hovorí. Ja seba predstavovať nemusím, mňa poznáte z médií. Takto sa predstavuje Ivo Jankovič. A tento Ivo Jankovič teraz vám zaspieva pieseň, ktorú som otextoval. Isté to nemusím zdôrazňovať, že všetky texty, ktoré tu odznievajú, sú moje, ale pre tých, ktorí na to neprišli, tak si dovolujem sa zmeniť. Takže pre neho som otextoval slávnu pieseň Lucille, ktorú preslávil spevák Kenny Rogers, hej. Ale my ju poznáme z českej verzie, v Čechách a teda aj na Slovensku ju preslávil Pavel Bobek. Volala sa v češtine, aj sa ďalej volá, aj keď Pavel Bobek tu už nie je, Láskom neubýva síl. A mne to vyšlo tak trošku tvrdšie ako v tej češtine a možno aj tvrdšie ako v tej... Je to taká balada o takom chlapíkovi, ktorého opustila aj s deťmi a žena a tá sa stala niekde na druhom konci Ameriky, žila tam ľahším životom. No skrátka, taká tvrdá balada, ale v tej slovenčine to vyšlo ešte tvrdšie, tak sa ospravedlňujem. Ale ako sa to volá po slovensky? Pozri sa, prosím. Stále ťa ešte mám rád. Stále ťa, tak to nie je až také tvrdé náhoda. Tak, Ivo Jankovič, slávna balada Lucille, po slovensky Stále ťa ešte mám rád. Raz do baru Azyl
som podvečer vrazil, tam baba z tých najkrajších snov. Hneď pri pulte sadám, si k nej bonjour madame a dávam sa do reči s ňou. Už po druhej whisky tak špúlila pisky, že musel som zlízať z nich rúž. A po ďalšej runde to náhodné rande k jej posteli mierilo už. V tom zrkadle za ňou, tou prítulnou paňou, sa objavil chlap ako trám. Mal solidné svaly a vidím, že valí sa cez celý bar rovno k nám. Som v kýbli, si myslím, a s úsmevom kyslým sa chystám si vykopať hrob. No on kašle na mňa, len k nej hlavu skláňa, len jej patrí pár jeho slov. Vraveli stále ťa ešte mám rád, no neboj sa, vidíš ma posledný krát, že lepšie dnes svieti, tým uspávam deti, že plačú sa nemusíš báť. Vraveli stále ťa ešte mám rád. Mne prišlo ho ľúto, ten chlap potom skrútol sa na opätku a bol preč. Chuť na whisky ani chuť na jeho pani už nemám a preč je aj reč. Dnes na môjho vtáka už zbytočne čaká, jej posteľ skôr zláka ma hrob. A vidím len jeho, k nej nakloneného, a počujem pár jeho slov. Vraveli stále ťa ešte mám rád, no neboj sa, vidíš ma posledný krát, že lepšie dnes svieti, tým uspávam deti, že plačú sa nemusíš báť. Vraveli stále ťa ešte mám rád, vraveli stále ťa ešte mám rád, no neboj sa, vidíš ma posledný krát, že lepšie dnes svieti, tým uspávam deti, že plačú sa nemusíš báť. Vraveli stále ťa ešte mám rád. No nebolo to až také tvrdé. Tak. Dominika, už ste porazili takmer všetky svetové hráčky, okrem tej sirény, nad ktorou síce zvíťazil Odysseus, ale vás to ešte len čaká. Ale napriek tomu veríme a ja keď som rozmýšľal nad tým, aký darček hudobný by sme vám dnes dali. Ja už to vidím. Vy sa na to nedívajte. Tak áno, nie, že by som sa chystal spievať, Pán Boh chráň, na to ja nemám, ale budem hovoriť do hudby. A postojačky bude lepšie, lebo musím sa zohrať s týmito mladými mužmi a s Katkou. Ako sa môže volať pieseň pre Dominiku a ako inak, ako Cibulkovej zoznam? Je to známa pieseň, kedysi pred 50 rokmi bola na čele všetkých hitparád, hoci v podstate vznikla ako amatérska pieseň, zložila ju francúzska mníška, The Singing Nun sa jej hovorilo, alebo sestra Surír, už nežije,
ale pieseň ostala, stále je krásna. Takže ten základný text je o Dominikovi. Aj v češtine je český text, ktorý sa spieval tiež o Dominikovi, no ale my to musíme spievať o Dominike. Takže keby sa náhodou publikum chcelo pridať k nám, tak je to veľmi jednoduché. Nebudem ani učiť, ani skúšať, len poviem to dopredu. Ten text, ktorý sa bude opakovať, je Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach, známe aj neznáme, beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. A medzi to ide taká melódia, ktorú keby som spieval, by som sa rozišiel s klaviristom, takže radšej on bude hrať a ja budem hovoriť. Takže ideme. Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. Vyhnúť sa chce Dominike, Nali, čínska tenistka. Po finále v Austrálii stala sa z nej penzistka. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. Priznala sa novinárom Šarapová Mariena. Pred zápasom s Dominikou trasú sa jej kolená. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. Viktória Azarenka na kurte sa zjavila. Z Azarenky Lazarenku Dominika spravila. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne na cibulkovej zozname. Skúša vyhrať s Dominikou Williamsová Venuša. Ej, Venuška, ťažká skúška, už to radšej neskúšaj. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. S Dominikou vyhráva len Williamsová Serena. No raz prehrá, s tým už aj tá Serena je zmierená. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname. Keď vykrikne Domča pome, poslúchajú každý kurt. Veľa zdravia, Dominika. A nech je to takto furt. Dominika, Nika, Nika, z teba hráčky majú strach. Známe aj neznáme. Beda každej tenistke, ktorá sa raz ocitne v cibulkovej zozname.